ja som si našiel ráno SMS-ku a hovorím, že wow, že to ma veľmi prekvapilo, lebo vlastne ja tú show sledujem od úplného mala. Teraz to sedím a dotýkam sa toho červeného gauča. Takže to je... Bol to šok, ale taký pozitívny šok, lebo som to proste nečakal, že sa to niekedy stane. Bol som tu už niekoľkokrát ako divák, teda cez televíznu obrazovku a mal som pocit, že tam sa naozaj môže na tom pliaci stať úplne čokoľvek. A bola tu už aj moja manželka, ktorá mala nejaké predstavy o tom, o čom sa budú rozprávať. Nakoniec tých tém bolo oveľa viac a aj oveľa iné. Takže nemám pre istotu žiadne očakávania. Asi úplne nemám nejakú takú špeciálnu otázku. Ja som skôr zvedavý to, že či... Keď vie byť občas taký intenzívny, takže či je to len cítiť cez televíziu, alebo či je to aj naozaj. To je všetko. Že či ten človek, ktorý tu sedí, že ako to naozaj vníma, že aký je ten pocit. To uvidím. Ja som sa s ním už stretol v minulosti a on na mňa vždy pôsobil veľmi príjemne, aj keď tak akože priamočiaro, ale príjemne. Myslím, že tuto to nebude iné. Uvidíme. Asi to súvisí s tým, čo som hovoril, čiže mám trému už tretí deň. A teraz to akože stupňuje a uvidím, že keď už si odtiaľto odsadnem tam na ten kraj, tak uvidíme, čo to bude, ale ja snažím sa to brať akože tak s nadhľadom. Myslím, že dúfam, že to bude príjemný rozhovor, ale ja nebudem tu strúhať frajera skrátka a hovorím, že je to pre mňa niečo, čo som fakt som sledoval od malého detstva a teraz tu sedím. Takže nebudem hovoriť, že to je inak ako je, lebo naozaj mám trému.